Určite sa vám neraz stalo, že ste si zabudli vziať do školy desiatu. Nemusíte zúfať. Môžete si ju kúpiť v našom bufete, ktorý otvorila školská firma Pozemkári. Pod vedením pani učiteľky Tkáčovej sa naši tretiaci stavbári úspešne zapojili do projektu, ktorý podporuje ekonomické myslenie, finančnú gramotnosť a hľada nové podnikateľské talenty. Študentská firma vznikla ako súčasť predmetu aplikovanej ekonomiky, ktorá sa vyučí na našej škole. Žiaci tu samostatne simulujú činnosť akciovej spoločnosti, čiže predávali na začiatku akcie, založili si spoločenstvo a pripravili si vlastný podnikateľský plán, na základe ktorého vlastne rozvíjajú túto svoju činnosť. Akcie firmy sa začali predávať v stredu 11. októbra. Pozemkári zožali obrovský úspech, pretože všetky akcie vypredali do 10 minút. Aký je váš počiatočný kapitál? Počiatočný kapitál študentskej firmy Pozemkári je 220 eur, z čoho 20 eur je pôžička od pani učiteľky Tkáčovej a 200 eur tvoria akcie, teda 100 akcií predaných vo výške 2 eur za jeden kus. Okrem občerstvenia, ktoré žiakom školy ponúka aj konkurenčný automat, si firma pripravila aj niečo nové. Na čo sa teda môžeme tešiť? Rozširujeme náš sortiment o papiernícke potreby pre lajdákov, ktorí si nenosia veci, aby mali vlastne takú záchranu v bufete. Kde si získavate teoretické znalosti o podnikaní? Teoretické znalosti získavame najmä na hodinách aplikovanej ekonomiky a pracujeme vlastne pod zaštitou firmy JAS Slovensko. Predaj produktov nebude jedinou činnosťou pozemkárov. Chcú byť ozajstnou súčasťou študentského života na našej škole. Plánujeme turnaj v stolnom futbale, alebo napríklad akcie ako je Halloween, Valentín, Vianočný punč. Ako vníma svoje postavenie vo firme novozvolený prezident? Moje postavenie v našej firme by som povedal, že je to celkom dobrý zážitok. Odporúčam to každému. Vravím, je to tréma, treba sa s tými papierovačkami vysporiadať, ale nakoniec sa to vyplatí, lebo skúsenosti, ktoré sa z toho získavajú, vážne stoja za to. Na služby, ktoré nám počas tohto roku budú pozemkári ponúkať, sa tešíme a našim treťakom prajeme veľa úspechu v podnikaní.